Ahojte, tak ja sa nachádzam pred štadiónom Trnavy, kde Spartak odohrá svoj posledný zápas sezóny. No takú tú najväčšiu asi pozornosť získa dnes legenda slovenského futbalu Martin Škrtel, ktorý odohrá svoj posledný zápas kariéry. No a ľudia sa tu zbiehajú poriadne v hojnom počte hodinu pred zápasom, tak ja som veľmi zvedavý, ako bude vyzerať táto rozlúčka. Ale idem sa popozerať tu na a vyspovedať možno nejakých fanúšikov. Tak, máme tu fanúšika Lukáša. Ahoj Lukáš. Prišiel si pozrieť na rozlúčku Maťa Škrtela. Áno, prišiel som. Ako Maťo vlastne pôsobil na teba za túto sezónu, ktorú vlastne pôsobil v Trnave? Prišiel mi ako veľmi sympatický hráč aj na ihrisku aj mimo neho a je to veľká legenda slovenského futbalu. Za to ty pôjdeš dnešný výsledok? 2-0 vyhrať Trnava. Thank you.
Tak tento párik tu na práve sa rozhodol zjať cez polčasovú prestávku na štadióne Antona Malatinského. Držíme im palce, nech im to spolu vydrží. Fantastické. Martin, môžem ťa poprosiť o podpísať kartu? Ďakujem, prosím. Toto je také maličké od nás. Gratulation! Páči sa. Ďakujem. Svadbu majú za sebou, no a máme podpísanú kartu Maťa Škrtela. Obrovské emócie. Zimomriavky. Triasol som to ako ratlik. No, taký je futbal, taký je život. Nie je tam veľmi ľúto, no ale...
sebou posledné kolo Fortuna Ligy, no a posledný zápas Maťa Škrtela v kariére. Neviem ani, čo by som k tomu povedal. Tie emócie vo mne preli neskutočne. Asi len ďakujem. Ďakujem, že sme mali možnosť vidieť takéhoto hráča ešte vo Fortuna Lige. No a ja som vám to celé natočil, tak dám to teraz spätne a užite si ten moment.
čo to má za sebou, ako hodnotíš toto vlastne? Ja neviem, pozri na tých doplotu, ja z plotu, jak mi liezajú, ale bola to topka, akože. Fakt, ako super, ale škoda, že toľko málo ľudí došlo. Málo. Ešte, nie málo, ale ešte dvojka mohla byť minimálne. Mohlo tých 10 určite padnúť, no. Jasne. A za tú sezónu, ako hodnotíš Maťa Škrtela, ktorú sa... Maťa Škrtela, topka, super, paráda. Srdce je tam. Takže... Není o čom. Ďakujem veľmi pekne. Ešte nejaké otázky, nie? Do televízie. Točíme vlogy, prosím vás, ako hodnotíte Maťa Škrtela tú sezónu, ktorú strávil v Trnave? Dneska fantastické, aj inokedy fantastické. Veľmi rád som, že prišla taká legenda sem do Trnavy, lebo už čo som počul, keď rozprával Karol Čonto o ňom, že si púšťali v Helsinkách pesničky o Spartaku Trnava, tak to je niečo perfektné. Úplne super chalán. A keď niekto je srdciár, tak patrí sem a dúfam, že sa stretneme niekde v štruktúrach, že tam bude pôsobiť, alebo na nejakých iných postoch. Kravata mu inak nesedí, ale podľa mňa to bude dobré. Nech takéto legendy neodchádzajú, určite nie od futbalu. Nech je vo futbale hoci čo, ale nech niečo robí s futbalom. Fantastické. Ďakujem.